Aká je mediánová mzda na Slovensku a v Čechách podľa jednotlivých vekových kategórií? Vo vekovej kategórii 18 až 24 rokov je mediánová mzda na Slovensku 1396 eur, v Čechách 1357 eur. Mediánová mzda v kategórii 25 až 34 je na Slovensku 1500 eur, v Čechách 1727 eur. Mediánová mzda vo vekovej kategórii 35 až 44 rokov na Slovensku 1700 eur, v Čechách 1933. Len tak pre zaujímavosť, mediánová mzda vo všeobecnosti je na Slovensku 1690 a v Čechách 1700 eur. Mediánová mzda v kategórii 45 až 54 rokov na Slovensku 1862 eur, v Čechách 2015 eur. Ak si to dopozeral až sem, klikni follow. No a zakončíme to mediánovou mzdou v Čechách a na Slovensku v kategórii 55 rokov a viacej. Na Slovensku 1748 eur, v Čechách 1810 eur.